Michal Dunka, Milan Bilý, Marek Ferenc a Peter Miko, ďalej Stano Lampard, Marek Seňák, Peter Pčolka a Ján Senko. To sú mená zlatých medailistov, ktorí od 27. septembra do 12. októbra bojovali v čínskom Šangaji v konkurencii 8 volejbalových tímov z 8 štátov o zisk cenného kovu v unifikovanom volejbale na celosvetových špeciálnych olympijských hrách. Poslednú národnú olympiádu v Trenčíne sme vyhrali v minulom roku, takže aj na základe toho, aj samozrejme na základe tých predchádzajúcich výsledkov sme boli nominovaní. Reprezentovali sme vlastne v unifikovanom volejbale, čo je kombinácia zdravých športovcov, nazvaných v hre partnermi, a mentálne postihnutých športovcov, ktorí sú športovcami v družstve. Výber do olympijského volejbalového tímu sa robil nielen na základe toho, aké športové výkony ten, ktorý hráč podával. Študenti museli splniť ešte jednu podmienku, a to vedieť sa na takomto podujatí aj primerane správať. Partnerov sme v podstate ani nevyberali, pretože máme osvedčenú partiu chlapcov, ktorí sa zúčastňujú, širšiu partiu chlapcov, vlastne už mužov teraz, ktorí sa zúčastňujú niekoľko rokov pravidelne našich súťaží, jednak nám pomáhajú ako rozhodcovia, a keď je možnosť, tak si s našimi chlapcami zahrajú. A vlastne Stano Lampard, Marek Seňák, Peter Pčolka a Ján Senko, ktorý je tu učiteľom na škole, poznám ich správanie, poznám ich prístup k našim chlapcom, takže ostali títo štyria. Unifikovaný volejbal sa hrá s inými pravidlami ako ten klasický. Minimálne raz sa musí lopty dotknúť atlét, ktorým sú nazvaní tí postihnutí športovci, a dvakrát môže partner. Respektíve opačne to môže byť, ale z 3 dotykov lopty na jednej strane môže minimálne raz sa musí dotknúť postihnutý športovec. To je jedno pravidlo. Druhé pravidlo je také, že po získaní 3 bodov a stále, ak podáva jeden hráč, tak sa točí, bod ostáva, ale postavenie na ihrisku sa musí otočiť. No a to najhlavnejšie pravidlo, ktoré by malo platiť, partner sa nesmie vyvyšovať ani správaním, ani výkonom viac ako o tých 30% nad ostatných hráčov. Chlapci si museli pred bránami finále poradiť s Tajvanom, Čínou, Rakúskom, Nemeckom, Českom a Ruskom. Zoraďovacie kola napokon vyhrali v rámci play-off, zdolali štvrťfinále Rusov a vo veľkom súboji o zlato ich čakalo Fínsko, ktoré porazili 2-0. A ten pocit, je to ťažko opísať. Ja ako tréner som ho prežíval na lavičke, takisto som podskakoval, vyskakoval. Hráči bezprostredne na ihrisku vytvorili povestné kolečko a tancovali bojový tanec s pokrikom. No, tisli sa slzy do očí, každopádne po zisku takejto medaily a takomto úspechu. Hralo sa výborne, mali sme dobré mužstvo, sme aj predtým trénovali, takže sme mali natrénované. No, v Číne bolo krásne. Hralo sa mi výborne, keď som mal takých spoluhráčov, zažitky, originál, čo som ešte nikdy nezažil. Z začiatku som neveril, že prídem ako zlatou medailou, ale úvodné zápasy ukázali, že sme ako veľmi dobre zohratý tím a už som potom pevne dúfal, že tá hra vyvrcholí do takého finále, že tú zlatú medailu dovezieme z tej Číny. Pocit zo zisku zlatých medailí bol neopísateľný, no silným zážitkom pre všetkých bolo vidieť niekoľko miliónové mesto Šangaj. Vidieť Šangaj, to je skutočne zážitok. Je to obrovské mesto, v ktorom dennodenne chodí vrátane priamych obyvateľov, ale aj tých, čo idú za prácou, či turisti. Pohybuje sa tam cez 20 miliónov ľudí. V našich podmienkach si to málo kto vie predstaviť, ale výškové budovy, mrakodrapy, kde dalo by sa povedať, že do jedného mrakodrapu by vošlo nielen naše mesto Stará Ľubovňa, ale možno aj celý okres. To musí byť zážitok tak pre žiakov, ako aj pre nás dospelých trénerov, ktorí sme sa toho zúčastnili. Špeciálne olympijské hry sa konajú pod záštitou sestry bývalého prezidenta USA Johna Fitzgeralda Kennedyho. Organizujú sa každé 4 roky a tie najbližšie sa uskutočnia v roku 2011 v Aténach. Urobíme všetko, pretože by sme išli. Je to tak
pre tie deti, ako aj pre nás dospelých, čo okolo toho robíme, úžasné ocenenie práce, dostať sa na takúto olympiádu.